Ja spomínam na tie krásne časy, keď boli sme ešte asi mladí a asi určite sme asi mali aj všetky vlasy. Že chodili sme do Komerčnej banky, do IB banky, do Tatra banky, že sa začal nejaký čas, dobre 2002, čo bolo dávno, zdá sa, alebo že Champion Visa karty, nech sa páči, hotovo, tej banky v meste. 1, 2, 1, 2, tuto šlup, popozerať. Mali sme také. Brachu, na čom to hníješ a na čom to žiješ? Ja sa v tom prestávam vyznať. Okay. Teraz neviem, Janka, predám albumy. Predám. No, dám to na YouTube ako update. Ahoj, čau.